Máme čulosť Erzgang 6, tiež bol zvolený, čulosť diskriminácie 91, ale metal čulosť 85. Tri frekvencie, rekordy videl 30, chrome filter máme na 7,5 banda. Obnižujeme sa v čulosť diskriminácie na 90, ktorý je stabilný. Kolčík na 20. Je problém, danák na 26. I 50% zamietania. Ďalšie, ale to je už aby, povedzme, taká granica, nie? Granica možnosti filtru 7,5 Hz band na zasięg.